Zdravím všetkých, ktorí toto video si pozrú, alebo teda vypočujú aspoň. Ak ich zaujíma niečo bližšie o mede, tak chcem tento med približiť, aby ľudia trošku aj viac pochopili, že prečo ten med je taký, aký je a prečo vyzerá, ako vyzerá a že nie je to nič na škodu, že ten med je skryštalizovaný. Med je zložený z drvivej väčšiny zo sacharidov. Tento konkrétne má asi aj zo všetkých medov najviac bielkovín, ale drvivá väčšina sú sacharidy, to je fruktóza a glukóza. A o tomto mede môžem povedať, alebo ho nazvať, že je jarný med. Veľa ľudí sa na to pozrie, alebo laicky si takto preberú, že tento med, ten je určite pastovaný, alebo je to repka. Nie je to správne, je to zmiešaný med, tým, že včelnica je statická, nie je vlastne kočovka za nejakým určitým druhom medu. Včelnica je umiestnená v blízkosti záhrad, v blízkosti jabloňového sadu, lesa a tento rok do 500 metrov nejako bola aj repka. Tak tým pádom ten med je rozmanitý. Z jary začínajú prvé stromy, ktoré kvitnú, už ako kedy sú včely schopné začať znášať alebo nosiť ten nektar, lebo nie je to tak, že ako náhle sa nejaká kvetina objaví, tak včela hneď si neberie nektar. Nie. Včelstvo musí byť pripravené, musí byť dostatočne silné a také tie prvé znášky nektaru sú zo sliviek, nasledujú jablone, púpavy, sú tam hlohy, potom postupne začína repka. A tie včely sú na určitý druh rastliny, alebo teda v tom období, ktorá rastlina kvitne, sú zalietané. To znamená, že tá včela bude lietať na tú konkrétnu znášku, dokiaľ tam tá znáška bude a pokiaľ sa nejakým spôsobom nevytratí, že už začne strom odkvitať alebo už tie kvety nemedujú. A tým sa stane, že tí včely do tých buniek nosia nektar z rôznych rastlín, po sebe nasledujúcich alebo prikrývajúcich kvitnutie, lebo to je tak, že ono ako keby to všetko kvitlo naraz, takže to nejakým spôsobom na konkrétnej našej včelnici nie je možné nejakým spôsobom to zariadiť tak, aby ten med bol len jednodruhový. Oni tí včely to zmiešajú a vlastne tam potom ten med spracujú, alebo ten nektar spracujú na med, odparujú ho a prípadne potom zaviečkovajú. Už keď je ako v takej podobe, že je v poriadku. Preto chcem približiť ten med, lebo veľa ľudí to odsudzuje, že ten med nie je tekutý a je taký alebo onaký. No áno, on na prvý pohľad vyzerá ako pohár bravčovej masti, ale je to med. Je to med, je to kvalitný med, je to dobrý med. A dokonca je to med, ktorý by som povedal, že je najvýživnejší a asi aj najzdravší zo všetkých medov. V podstate sú len dva druhy medu a to znamená, že je buď med kvetový alebo je med medovicový. Všetky väčšinou druhy medu sú kvetové, akorát záleží od toho, z akých kvetov. To znamená, že
či to je repka, agát, lipa, alebo ja neviem čokoľvek, tak stále to je kvetový med. Ale keď sa napríklad v tom roku konkrétnom premnožia vožky, tak včely chodia zbierať ten výlučok vožiek, ktorý je sladký a vlastne takisto ho nosia ako nektar. A vtedy sa tomu hovorí, že to je med medovicový. Tam to je jedno potom na akom druhu rastliny. Tí vožky sú jednoducho ten výlučok je stále rovnaký pravdepodobne, alebo teda prakticky. Konkrétne tento med býva, alebo teda väčšinou máva najvyššiu vlhkosť zo všetkých medov, lebo je to tam potom v tej jari, je to tam rýchle, všetky tie stromy kvitnú, potom nastáva ďalšia taká hlavná znáška, dajme tomu potom to, že príde agát a tie včely to nestihnú spracovať, alebo to nespracujú tak, ako by to mali. Už nosia zase z agátu. No a včelár tým pádom to musí vybrať, lebo tento med veľmi, veľmi rýchlo kryštalizuje. A potrebuje to, lebo keď to nechá v úli, tak je problém, alebo ten med nevytočí už, alebo nevyťahne z tých buniek. To znamená, že keď je po vytočení tohto medu je len veľmi krátky čas, kedy to úplne akože stúhne. Ono veľa alebo sa tak zľudovelo hovoriť, že ten med je cukornatý alebo cukornateľ. Nie je to celkom správny názov, nevystihuje to presne to, čo tam sa deje v tom mede. Správne sa hovorí, že med kryštalizuje, lebo z tej tekutej formy alebo v tej tekutej forme vznikajú kryštáliky a vlastne ten med skryštalizuje, ostane ako stuhnutý. Ale dá sa vždycky ten med roztopiť, keď niekto chce mať tekutý na čo najnižších teplotách, aby teda nejaké vodné láznie, aby teda bol čo najvýživnejší, aby sa tam teda nič nezničilo, žiadne tie prospešné látky. To znamená, že tento med nie je vôbec menej cenný ako ostatné a každému vyhovuje iný druh medu. No a to je asi tak gro toho, čo som chcel, čo sa týka tohto medu, chcel povedať. Možno, ak budem teda mať čas, ešte natočím nejaké videá aj ohľadne iných tých medov, alebo teda inej tej znášky, ktorá sa buď vydarí, alebo sa nevydarí. Ono tiež, čo včelárčenie je vlastne veľmi, veľmi neistý tiež podnik, tak jak aj v poľnohospodárstve so všetkým, s pestovaním, aj toto. Všetko záleží od počasia, od podmienok. A ešte k tomu som chcel dodať, aby som nezabudol, čo sa týka kvality, tá kvalita toho medu sa nehodnotí tým, že med je skryštalizovaný alebo tekutý. To neovplyvňuje kvalitu, dokonca aj nie moc vysoká vlhkosť, aj tá nejako extra neovplyvní kvalitu, akurát trvácnosť. V Európskej únii je, myslím, že stanovená norma do 23% vody v mede. Tento konkrétne má nejakých 17,5 cca. Ale hlavne není
nejak upravovaný, není nejakým spôsobom vysušovaný, nie je nejako zateplá, filtrovaný, lebo tie medy v tých obchodoch, tie lacné medy, ktoré tam sú, oni to nazývajú med, no ale už moc to s medom ani nemá spoločné. Ono by sa to skôr dalo nazvať, že je to nejaké tekuté sladidlo ako med. Lebo tam je všetko odfiltrované, tam není žiaden pel, to je len čistá číra tekutina s nejakým prifarbením konkrétnej nejakej možno, že znášky, ktorú pridali do toho nejakého invertu, alebo robia sa s tým čáry mári ohromné a ľudia ani netušia, čo vlastne kupujú. Takže nejaké zastúpenie medu tam je, ale moc nie. Takže to je asi tak všetko, čo som chcel k tomuto jarnému medu.